Riaditeľ pápežských misijných diel z Peru, otec José Hipólito, pricestoval na Slovensko. Aké je spojenie medzi Peru a Slovenskom? A tiež teraz, keď sme začali október, ktorý je misionárskym mesiacom, budeme hovoriť o tom, aké sú misie v Peru a tiež, ako ovplyvnil pápež Lev, túto krajinu, pretože tam strávil viacero rokov. Otec José, vítajte v našej relácii. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým, ďakujem vašej krajine, že ste ma prijali a som tu veľmi rád. My sme tiež veľmi šťastní, že ste mohli prísť. Prečo ste navštívili našu krajinu? V súčasnej dobe po Jánovi Pavlovi II, po pápežovi Benediktovi, po pápežovi Františkovi sa začalo hovoriť o blízkosti jednotlivých krajín a vzťahoch. A práve o to nám ide, rozvíjať tieto vzťahy a blízko, a to je aj úloha pápežských misijných diel, aby sme rozvíjali spoluprácu s Peru. A chcem hovoriť nielen o Peru, o našej krajine, ale aj o našich nádejach. Aké je spojenie medzi Peru a Slovenskom? To, čo nás spája, je v prvom rade naša viera. Sme veriaci, sme kresťania, žijeme krstom a máme jeden krst a tento krst nás všetkých spája a spája nás i v misijnom duchu. Týka sa to Slovenska ako i Peru. Máme silný misionársky duch, ktoré chceme kultivovať a rozvíjať. V Peru sa chceme tiež dozvedieť o Slovensku, o vašej krajine a tiež myslím si, že aj pre Slovensko je dôležité, aby spoznalo Peru a mnohé veci z Peru. Aká je cirkev v Peru? Peruánska cirkev je dynamická. Pápež František ju nazval zemou svätých. Máme mnohých svätých a naša cirkev v súčasnosti čelí mnohým výzvam, ktoré musí riešiť. Sú to napríklad sociálne otázky a je dôležité, že cirkev hovorí prorockým hlasom v súčasnej situácii, v náročnej situácii a zároveň je dôležité, aby sme popísali jasne, aby sme jasne hovorili a pomenovali i negatívne javy, ako je korupcia, násilie, to, čo sa odohráva v našej krajine i v iných krajinách. A preto je to cirkev nádeje. Ako už všetci veľmi dobre vieme, pápež Lev bol viackrát a veľa rokov v Peru. Aký bol, keď bol vo vašej krajine? Áno, pápež zažil viacero okamihov alebo životných situácií v Peru. Je to 40-ročná história spojená s našou krajinou a musíme si uvedomiť, že on sa rozhodol stať sa peruáncom, má aj peruánske občianstvo, má dvojité občianstvo, americké i peruánske. A keď bol mladý, prišiel prvý raz do Peru, mali sme veľmi násilné obdobie. Prichádzalo k teroristickým útokom, mnohí ľudia boli zabití, mnohí kňazi takisto prišli o život, boli vyhrážky voči mnohým kňazom a napriek tomu sa pápež rozhodol, že príde k nám v tejto ťažkej situácie. Vyžadovalo si to od neho veľkú odvahu a nebolo to jednoduché. Tá situácia bola pomerne zložitá a ukázal misionárske srdce. Ukázal veľkú charitu, blízkosť, lásku k ľuďom. A potom druhú fázu strávil v meste Trujillo, v krajine na severe Peru a tam pracoval ako profesor, ako vedúci seminára, pracoval na formácii budúcich kňazov a keďže je tiež expertom na kanonické právo, tak pracoval na biskupskom úrade. A práve tu vidíme pápeža, ktorý spoznal aj ten administratívny aspekt cirkvi, ten formálnejší aspekt cirkvi a vie, ako príjmať rozhodnutia. No a potom tá posledná fáza bola fáza, keď sa stal biskupom v meste Chiclayo
A keď bol zvolený za pápeža, tak sme to všetci prežívali v Chiclayo, v tejto diecéze. Je to miesto, ktoré mu pomohlo formovať jeho ducha a trávil čas s ľuďmi a pomohol mnohým chudobným ľuďom. A neustále sa prelínajú tieto okamihy. Bol to človek mimoriadne pracovitý, ktorý bol vždy blízko ľuďom. Mali ste už možnosť potom, ako bol zvolený za svätého Otca, stretnúť sa s ním? Áno, stretol som sa s ním. Už v Ríme. Ako i v Chulucanas na začiatku tohto roka, kde bol, keď bol mladý, prišiel, navštívil nás na začiatku tohto roka, tiež bol mimoriadne úprimný, srdečne sme sa pozdravili, neustále sa vyznačoval srdečnosťou voči druhým a potom sme sa stretli aj v Ríme, zblížili sme sa, srdečne sme sa porozprávali. Veľmi srdečne rozprával a viedli sme rozhovor po dlhšej dobe a on mal tú trpezlivosť, že prijal tiež mnohé darčeky, mnohé pozdravy od mnohých ľudí, všetko, čo som mu doniesol, tiež rôzne náboženské predmety, ktoré požehnal a počúval. Našiel si čas, aby si ma vypočul a všetko, čo som chcel povedať. V tom okamihu som mal pocit, že existujeme len my dvaja v tomto rozhovore a tým sa vyznačuje Svätý Otec. Má mimoriadnu schopnosť načúvať druhým a byť veľmi milý a blízko ľuďom. Zmenil sa, odkedy sa stal pápežom? Pápež, tak ako ho vidíme, ako pápež teraz, taký bol aj predtým. Je to možno charakteristika, ktorú potvrdia mnohí ľudia, ktorí sú v jeho blízkosti, aj keď bol v pozícii prefekta pre biskupov, mnohí ľudia ho zdravili a on sa musel pripraviť na túto úlohu, stretávať sa s mnohými ľuďmi. A môžem povedať, že vôbec sa nezmenil. Keď som prišiel k nemu, ani som ho neoslovil Svätý Otec, ale povedal som mu, Otec Prevost, blahoželám vám k vášmu zvoleniu. V tom okamihu som to ani nebol schopný povedať, pretože som ho vnímal tak, ako som ho videl vždy predtým. Aký bol jeho vzťah, alebo aký je jeho vzťah k pápežským misijným dielam? Pápež je misionár, to všetci vieme, a je to veľmi dobrý východiskový bod pre cirkev. V týchto troch etapách jeho života, ktoré som popísal, môžem povedať, že mal vždy veľmi silný vzťah k pápežským misijným dielam. Je také známe video na YouTube, kde spieva Feliz Navidad, Veselé Vianoce. A je to krásna ukážka zo života pápeža. Cítil sa ako v rodine. V rámci pápežských misijných diel bola to jeho rodina, cítil sa tam veľmi dobre. A nie je to len na tomto videu, ale je to viditeľné v mnohých ďalších okamihoch, bol v blízkosti ľuďom neustále. Zohrávali pápežské misijné diela dôležitú rolu v jeho živote. Tiež keď bol prefekt, náš zaslal jedno video a chránil a v tom videu pozdravil veľmi srdečne pápežské misijné diela v Peru. A toto video máme ako taký poklad. Čo dal Svätý Otec Peru a v tomto kontexte čo môže dať cirkvi? Domnívam sa, že to, čo pápež odovzdal Peru, sú také tri hlavné veci. Poprvé je to srdečnosť. Srdečné vzťahy sú veľmi dôležité. Srdečnosť je mimoriadne dôležitá pre misie. Pretože bez otvoreného srdca nemôžu existovať misie. Človek musí mať schopnosť sa priblížiť ľuďom, byť v ich blízkosti. A to nám odovzdal pápež. Po druhé,
Je to odvaha byť a ísť tam, kam ti cirkev povie, že máš ísť. Túto odvahu preukázal počas mnohých rokov. A po tretie, je to niečo, čo je veľmi také ľudské, je to taká hrdosť. My v Peru sme zažili mnohé veci. Cítime sa hrdí na Machu Picchu, sme hrdí na našu kuchyňu, na naše jedlo, ale zažívali sme veľmi často rôzne sklamania. Či už je to šport, či už sú to mnohé ďalšie aspekty. A to, že máme pápeža, ktorý pôsobil v Peru, v Chiclayu, v meste Chiclayu, keď prišlo k tejto voľbe, tak sme cítili veľkú hrdosť. A zároveň to, čo je zaujímavé, je, že sme boli schopní zareagovať. Pretože čelíme výzve, ako zareagovať na to, že pápež, ktorý žil a pôsobil v Peru a stal sa Peruáncom. Aká bude naša reakcia? A všetci sme si položili túto otázku, ako na to zareagovať. No a napokon pápež zjednotil celý peruánsky národ. Myslím si, že pre cirkev sú tieto hodnoty veľmi dôležité. A ešte by som zdôraznil jednu vec, ktorá je dôležitá, že práve on bude často spomínať otázku mieru, ktorá je mimoriadne dôležitá v dnešnom svete. Ako sme už povedali, október je misionársky mesiac. Ako byť misionárom v každodennom živote? Byť misionárom znamená prinášať Krista k druhým. Dostaneš ho od svojho krstu, žiješ s ním a teraz ide nám o to, aby sme tohto Krista prinášali k druhým. A je to neustály proces, ktorý neustále prebieha. My ako veriaci, ako kresťania, sme kresťanmi nielen preto, že hovoríme o Kristovi, ale naše kroky, naše skutky vychádzajú z Krista. A práve preto misionár v prvom rade je misionár akcie, misionár skutkov, pretože skrze tieto skutky sa stávame misionármi. A preto vyjadrujeme veľkú vďaku všetkým misionárom v celom svete prostredníctvom slova, ale aj prostredníctvom nášho života. Otec Jose, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli do našej relácie. Nech Boh žehná Peru a celú cirkev. Ďakujem a žehnám váš národ, ktorý je tak veriaci ako Slovensko a veľmi pekne vám ďakujem za túto príležitosť. A viem, že sme v minulosti veľa trpeli, ale oba naše národy majú veľkú nádej a v tejto nádeji sme tiež spojení. Ďakujeme. Ďakujem vám za vašu pozornosť a dovidenia čoskoro.